Dobrý deň, som doktor Emilie Gislevik a špecializujem sa na výskum a vývoj doplnkov omega-3 v spoločnosti Sinsino. Mám odborné vedomosti v oblasti polyfenolického rybieho oleja a doplnkov z oleja z rias a v profilovaní mastných kyselín. Mám doktorát z vedy o potravinách a výžive so zvláštnym záujmom o esenciálnych mastných kyselinách a hĺbkový pohľad z krvnej vzorky mastných kyselín mi a môjmu týmu pomáha vytvárať nové spôsoby podpory celkového trvalého zdravia u dospelých aj u detí. Asi viete, že omega-3 je základná živina, ktorú získavame prevažne z rýb. Predpokladám, že ryby nemusia byť prvým výberom vašich detí na obedovom stole. Väčšina detí nemá rada chuť ani vôňu rýb. Ale práve ryby sú prirodzeným zdrojom mastných kyselín, potrebných pre kognitívny vývoj mozgu, zrak a normálnu imunitnú funkciu. Výskum ukazuje, že až 95% detí dnes nedostáva správnu odporúčanú dennú dávku omega-3. A vedeli ste, že väčšina doplnkov, ktoré majú preklenúť túto medzeru, neboli formulované na to, aby zostali stabilné v ľudskom tele? Keď sú omega-3 mastné kyseliny vo vnútri rýb, zostávajú stabilné a aktívne. Ale len čo sa olej vytiahne z rýb, omega-3 začnú oxidovať. Aby naše tela bezpečne vstrebali živiny v rybom oleji, doplnok musí byť špeciálne namiešaný so správnymi antioxidantmi. Taktiež ho treba prispôsobiť individuálnym potrebám, pretože existujú veľké rozdiely v tom, ako si ukladáme omega-3 v tele. A to je zvlášť dôležité, keď rastieme. Čiže poprvé, keď sa rozhodnete doplňať omega-3, aby ste naplnili potreby svojich detí týmito základnými živinami, musíte sa ubezpečiť, že dostávajú správnu dávku. Súčasné pokyny ohľadne zdravých cieľov pre omega-3 a tým aj pokyny na dávkovanie sú hlavne založené na tom, ako sú nastavené tela dospelých, hoci hladiny mastných kyselín u detí sú veľmi odlišné. Najlepším vodidlom tu je jednoduchý krvný test na odhalenie aktuálneho stavu vášho dieťaťa. A po druhé, musíte si vybrať doplnok omega-3, ktorý je bohatý na EPA a DHA v ich prirodzenej forme trigliceridov. Toto je najdôležitejšia forma omega-3, pretože sa ľahko vstrebáva do tela. Ale musí byť čerstvá a silná, aby sa dostala do buniek. Preto treba pozrieť, či rybí olej má správny antioxidant, ktorý zabráni tomu, aby omega-3 zoxidovali. Sinsino našiel jedinečnú metódu na stabilizáciu mastných kyselín v rybom oleji rovnakým prirodzeným spôsobom, ako je to vo vnútri rýb. Vďaka tomu je rad Balance Oilov vo svojej lige. Balance Oil Tutti Frutti má nielen chuť vhodnú pre deti, špecifické pokyny na dávkovanie pre deti a rybí olej bohatý na EPA, DHA a vitamín D, ale predovšetkým je zmes zmiešaná s extrapanenským olivovým olejom lisovaným za studena, nabitým prirodzene silnými antioxidantmi, ktoré zabraňujú tomu, aby mastné kyseliny zoxidovali. Výsledkom je čistý, odolný rybí olej bez rybej chuti a omega-3 nutrienty, ktoré sa ľahko a bezpečne vstrebávajú do tela vášho dieťaťa. Dnes sme zhromaždili údaje od 13 000 detí a odhalili sme, že deti, ktoré užívajú balansový olej, majú výrazne vyššie hladiny omega-3 mastných kyselín ako deti. Takže na záver, všetci máme pri stole výberavých stravníkov. To prejde. Dovtedy nezabudnite sledovať hladiny omega-3 mastných kyselín vašich detí. A ak sa rozhodnete doplniť, vyberte si ten, o ktorom si myslíte, že vám pomôže. A ak máte akékoľvek otázky, nechajte komentár.
Test krvných škvrn vám ich poskytne písomne. Zinico doteraz vykonalo cez 1 000 000 testov mastných kyselín a všetky tieto poznatky využívame v našej každodennej práci, aby sme ponúkli deťom zábavnú a funkčnú alternatívu k rybám. A rodičom pokoj, ktorý si zaslúžia. Spolu môžeme poskytnúť našim deťom tú najlepšiu nutričnú základňu, ktorú potrebujú, aby z nich vyrástli šťastní a zdraví ľudskí jedinci. Ďakujem vám za vypočutie.